Momentálne vám v jednotlivých krokoch predvedieme montáž domáceho televízneho rozvodu. Začneme montážou F-konektorov. Pred samotnou montážou si pripravíme kvalitný koaxiálny kábel. My doporučujeme kábel typu SAT660 od spoločnosti Comscope a profi kompresný konektor od spoločnosti Corning Cable. Inštalácia F-konektora. Predtým ako začneme, si musíme skontrolovať správnosť rozmerov koaxiálneho kábla a F-konektora. V prvom kroku musíme orezať kábel. Kábel sa doporučuje orezať špeciálnym orezávačom, ktorý je možno zakúpiť u nás, respektíve v prípade núdze aj ostrým nožíkom. Kábel musíme orezať na 2 kroky. Najprv orežeme 6,5 mm kábla až na živý vodič. V druhom kroku opatrne orežeme ďalších 6,5 mm len bieleho plášťa. Uvedenú dĺžku 6,5 mm si môžeme primerať priamo na konektore. Drôtiky opletenia prehneme cez plášť kábla a skontrolujeme, či sa nám žiaden drôtikov nedotýka živého vodiča. Následne konektor nasadíme na kábel a dotlačíme na doraz tak, aby pena dielektrika bola až po vnútorný okraj konektora. Naskrutkovaním konektora na F zásuvku sa konektor pevne spojí s káblom. Správne nasadený konektor nie je možné stiahnuť z kábla a následne je možné ho použiť na inštaláciu rozvodu.